Severne od Štúrova sa na nive Ipľa rozprestiera obec Malé Kosihy. V minulosti patrila do državy Hontianskeho hradu a neskôr hradu Posádka. Kráľ Vojtech IV. Ju v roku 1248 daroval magistrovi Štefanovi za jeho vernosť, k čomu sa viaže aj prvá písomná zmienka. Obec v nej vystupuje pod menom Kesel. Obyvatelia sa v minulosti živili najmä poľnohospodárstvom, dnes vo veľkej miere odchádzajú za prácou k našim južným susedom. Dominantou obce a jej najvýznamnejšou stavbou je rímskokatolícky kostol svätého Michala Archaniela. Je zaujímavý aj z historického hľadiska. Jedná sa pôvodne o románsku rotundu z 12. storočia. Na začiatku 19. storočia bol kostol zrenovovaný a rozšírený. Od polovice 20. storočia v obci funguje materská škola a roľnícke družstvo. Predtým tu bola zriadená aj základná škola. Okolie obce je zaujímavé najmä pre rybárov, ktorí pri rieke Ipel nachádzajú výborný lovný revír.